Bitcoin nám stagnuje celkovo, vyzerá to tak, že máme trošičku neistoty na tom danom markete, aj keď ja nechápem, že kvôli čomu. Inštitúcie nakupujú každý jeden dip, úplne každý jeden dip. Bitcoin vyzerá tak, že sa prepadne teraz nižšie, čiže uvidíme, že pozrieme sa na čar, pozrieme sa na zopar zaujímavých správ, čiže poďme teda na to. Ja v prvom rade vám chcem ukázať toto. Ja som dnes začal prakticky sledovať a počúvať Garyho Genslera. Má to byť regulátor alebo teda má sa postarať o regulácie aj kryptomien čiže uvidíme ako to dopadne keďže by mal byť zvolený alebo už bol zvolený na SEC um, predtým som nevedel čo si mám o tom myslieť že aký týpek on môže byť ale počúvam fakt že tieto tieto semináre čo sú na vysokej škole MIT a fakt že fakt, že dosť veľká kapacita, dosť veľká brutalita. keď tak bude rozebrať, alebo keď sa bude tak staviať k zákonom a k reguláciám kryptomien, tak to môže vyzerať celkovo dobre. Rozpráva veľmi zaujímavá, celkovo tieto semináre sú aspoň teda ten prvý introduction, alebo tá predstavenie blockchainu a kryptomien. Veľmi, veľmi, že zaujímavé info. Hej, sú to hodinové semináre, je ich, mám taký pocit, že vyše 16-17, čiže ja som zatiaľ na dvojke, ale znie to fakt, že vynikajúce. A potom ešte jedna taká vec, aby ste neboli totálne zmetení, že čo som postol na Twitter, postol som to len skrz toho, že skúšam jednu platformu, alebo teda prišla mi do očí Aluna, majú svoj vlastný token, budú mať svoj vlastný airdrop, stačí vám spojiť si Metamask, nejakú burzu a tu na určite odporúčam burzu, ktorú ktorú vôbec nevyužívate. Napríklad, ja som spojil práve Bitfinex, skrz toho, že ja mám tú danú burzu už od roku 2017 a nič som tam prakticky ani nerešil, som sa prihlásil a mal som tam 30 dolárov zabudnutých, čiže som práve toto využil a otvoriť alebo predať jednu pozíciu, otvoriť a zatvoriť jednu pozíciu a dostanete možnosť zúčastniť sa airdropu, kde budú rozdielovať 10 000 ALN. Ja som nešiel skrz airdropu do toho, ale už keď tu na ten airdrop majú, tak som sa zahrnul. Potom každý obchod, ktorý skopirujete, otvoríte, zatvoríte a ako zvyšíte svoju hodnotu, tak budete získavať body. Zatiaľ teda môžete si všimnúť, že totálne trápne množstvo tých tokenov by som teda mal dostať. Čo je to prakticky za platforma? Je to copy trading platforma, ale je niečím iná než um, Prime XBT kdežto tu si môžete všimnúť, že vidíte kompletné pozície, vidíte kompletné otvorené pozície, ako sa mu darilo. Tu sú otvorené pozície tohto daného pána, čiže môžete si všimnúť, že viacero z nich má práve v plusoch a viacero, alebo teda len zopár má v mínusoch, taký ten najväčší mínus je Zcash a tu na si môžete všimnúť jeho uzatvorené, čiže už sprofitované obchody a tie sú zatiaľ v plusových číslach. Preto ja som sa rozhodol, že začnem ho kopírovať, dám test to platformy. Čo sa týka kopírovania platformy dávajte si bacha, nie stále to vychádza, nie je to stále také dobre, treba hľadať tých ľudí, ktorí kopírovať. Ja som prišiel k tomuto projektu hlavne skrz toho, že to môže byť alternatíva voči EI -E Toro a ja chcem vyskúšať, chcem mať aj niečo také, čo by mi možno trošička automaticky robilo trading, no upozorňujem vás, ja tu najviac zatiaľ dám na Bitfinex možno nejakú stovku 200 dolárov, to bude max, možno max 300, uvidím, nechám najprv čas nájsť nejakých traderov, ktorí kopírujú dobre, ktorí majú dobre úspechy, nechám ich kopírovať, alebo budem kopírovať teda ich trady, budem to riešiť práve cez Bitfinex, z toho, že ten, tu, ten účet vôbec, ale že vôbec nevyužívam. A majú tu, viete tu spojiť aj burzu BitMEX a také tie, majú tam aj Binance, ale neodporúčam vám nikdy spájať tú svoju hlavnú primárnu burzu, kde tradujete. Napríklad ja si viem, že nikdy tu nespojím BitMEX, Bybit nikdy tu nespojím, FTX nikdy tu nespojím, Binance, krz toho, že to sú moje primárne burzy, ktoré využívam a radšej si otvorím novú burzu, či už BitMEX, BitMEX mám, ale ten som nešiel spojovať, ale mám Bitfinex, celkovo je tam veľa možností na trading, aj keď ja tú burzu veľmi nemusím, skrz

ale proste je tu tá možnosť, hej, čiže vyskúšam tú platformu, že ako sa jej bude dariť zatiaľ to celkovo vyzerá zaujímavo ja stále som otvorený takýmto možnostiam, no nepozerám sa na tých, alebo treba, treba, si, treba si kontrolovať tie trady a hlavne čo sa mi páči na tom je fakt to, že si viete skontrolovať jeho pozície, kvôli čomu vstupuje do tradu, tu nás si môžete všimnúť že kvôli akým veciam, koho kopíruje, plus koho sleduje koľko ľudí ho sleduje, koľko skopírovaných tradeov má a hlavne ako sa mu darí. A môžete si všimnúť, že aj keď je tento týpek v prvom leaderboarde, že najviac má vytredované, no má tu obrovské straty. Obrovské straty a ja radšej pôjdem za niekým alebo hľadám niekoho, kto je konzistentný. Hoď bude mať malé percentá alebo teda menšie percentá, ale hlavne teda aby nemal takéto obrovské straty, keďže si myslím, že 127% na strata na nejakom trade to je totálne bláznostvo. Hej. Čiže asi toľko k tomu, keď chcete vyskúšať to je jasné, že neodporúčam to tým, čo nemáte skúsenosť alebo tým, čo očakávate veľkú vidinu peňazí, nemôžete to robiť s veľkým, s veľkým množstvom peňazí, skrz toho, že dávate dôveru niekomu, komu ho vôbec nepoznáte. Čiže toto sú čisto len skúšky, celkovo táto platforma je novšia, ich token začína stúpať, čiže um, viacero pozitívnych vecí ohľadom tejto platformy, že prečo to aspoň teda vyskúšať. Dobre. Zatiaľ teda, čo sa týka tých kopí platformiem, neboli príliš úspešné ani jedna, ale zase tu na máte fakt, že toto má láka veľmi, že tu vidím, že čo prakticky on robí kompletne so svojím účtom a ako sa mu darí alebo nedarí. Dobre, poďme teda na, na market. Čo sa týka marketu, market nám sedí na hodnote 1,7 miliardy dolárov, BTC dominancia 59%, čo sa týka najväčších výťazov stop 10, tak tu máme stále Cardano, ktoré by malo rásť. Ja som včera dával taký ten, že Cardano na 3 doláre. Nemyslel som tý, tým, že hneď pôjde na 3 doláre. Ja som to aj vysvetloval v live streame, lenže vo videu to nebolo. No myslím si, že ak, budeme, ak budú kryptomeny stúpať postupne, eh, tak myslím si, že Cardano by nemalo problém dvojsť možno ešte tento cyklus na 3 doláre. Čo sa týka vyšších sum, na to sa ja osobne nepozerám. Dobre, poďme teda na najväčších výťazov dneška. A tu je Filecoin, Basic Attention Token, Cardano, Zilika, One Inch, Avalanche, Digibyte a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Harmony minus 14,5% Bitmax token, Decentraland, Hedera, Hashgraph, Enginecoin, Chainlease, Chilis a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin zatiaľ drží tú líniu, hej, zatiaľ fakt, že statočne drží túto líniu, aj keď to nie príliš vyzerá dobre, máme tu negatívne otočenie alebo pokračovanie smerom dole, um, čo sa týka stochastik RSI, takisto máme tu VT cross, ktorý sa chce tlačiť smerom dole, takisto um, ten histogram začne rášť, čiže vyzerá to tak, že táto línia by sa nemala udržať, zatiaľ teda fakt, že predbieha, máme tu na štvorhodinovke tento signál na short, ja ho nevyužívam aj napriek tomu, že sme tlačení práve týmito IMA-kami, dvojhodinovka, tá nevyzdráva vôbec lepšie. E, mali sme tu e, včera takýto attempt, kedy sme vyleteli až na e, hodnotu 56 900 dolárov a boli sme odmietnutí a preto som vám hovoril, že je dôležité, aby sme sa dostali nad všetky tieto ima a aby sme začali sa odrážať práve od nich, že to, e, to práve nenastalo a tu nám vám chcem zase zdôrazniť a čo som rozprával aj na livestreame včera, veľkú dôležitosť toho, že ako fungujú ema a že sú fakt, že funkčné a dobré, čo sa týka tradingu. Čiže môžeme očakávať ďalší leg down. Na aké hodnoty, čo sa týka štvorhodinovky, tak tam by som sa pozrel na práve tie dve stovky, čož by nás mohlo udržať. Tu na nás to celkovo podporovalo. Čiže zatiaľ tá dve stovka ema na, na čtvrhodinovke je na hodnote 52 300 nejakých zhruba plus minus, čiže, ale môžeme očakávať fakt nejaký leg down, hej. Pokiaľ to nebude nižšie, alebo aj keby to malo byť na hodnoty tieto hodnoty, to by už nebolo až príliš dobré, 44 tisíc, ak by sme zatvorili vyššie, než na 47 tisícke, hej, že hoď by sme dumpli na nejakú 48 tisíc 500, bolo by to stále vynikajúce skrz toho, že by sme si nevytvorili nižší low, ale zatiaľ fakt, že Bitcoin vyzerá úplne v pohode, Neviem, že čo sa deje, či je panika na markete. Celkovo som pozeral na YouTube komenty a zo pár ľudí tam písalo, že proste vstúpilo na FOMO, keď sme prerazili 58 tisícku a predávali práve pri 50, alebo cez, keď sme prestrelili 58 tisícku, že ste nakupovali a niektorí potom predávali náspäť skrz toho, že to FOMO opadlo a prišiel strach pri 55 tisícke, čož nie je dobrá strategia. Hej, treba si fakt, že rozdeliť to svoje portfólio, treba sa naučiť, ak nerozumiete, nechápete Bitcoin, Fakt, že si prečítajte zo pár vecí, popočúvajte rôzne podcasty, rôzne videá, že kvôli čomu ten bitcoin je taký vynikajúci a to by vám malo dať aspoň niečo, že skrz čoho by som chcel investovať práve do tej danej kryptomeny, keďže takýmito vecami, takýmito rýchlým fomom a potom veľkou panikou prídete fakt, že o extrémne veľa peňazí a to nemusíte využívať ani futures alebo teda nemusíte využívať ani páku. Dobre. Keby by sa mal Bitcoin spamätať, tak tu na Analytics, JP Morgan a z viacerých spoločností prakticky povedali, že to, to recovery, ktoré by malo nastať na Bitcoine, môže trvať trošičku dlhšie a je to hlavne skrz toho, že proste analytika z CryptoQuant, tí rozprávajú, že proste nie je tu príliš veľa nového cashu. Proste, proste veľa peňazí už tu prišlo a neprišiel nový prílev tých daných peňazí, čiže možno preto očakávajú, že to spametanie toho marketu bude trošička dlšie. Máme tu ešte ďalšie zaujímavé dáta a to je, že kedy zdvojnásobíme alebo kedy pôjdeme na hodnotu napríklad 100 tisícky alebo vyššie, že ako dlho trvalo Bitcoinu, kým sa zdvojnásobil um, na určité hodnoty. Čiže vynikajúci post od Case Bitcoin na Twitteri, ja vám nechám aj tu na jeho Twitter, všetky linky aj na tie veci na Alunu platformu nájdete v diskripcii, Alunu nechám aj na YouTube a potom všetko nájdete na mojom Patreone, takisto aj na Library. Case Bitcoin dal takéto vynikajúci pohľad na históriu, že ako, ako, rýchlo sa dokázal zdvojnásobiť Bitcoin. Čiže tu ná len také, len také zhrnutie a taký sumár, že najrýchlejšie sa dokázal spamätať alebo zdvojnásobiť svoju hodnotu práve 7. januára, kedy vyskočil z hodnoty 21 000 dolárov na hodnotu 42 000 dolárov za v priebehu nejakých 22 dní. To mu celkovo dáva to, že zatiaľ sme v tej takej perióde marketu, kedy by sme, ako sme boli v, v, polovičke roku 2017, skres toho, že vtedy to trvalo Bitcoinu zhruba nejakých od 100 dní, alebo od, 20, od 100 dní do 20 dní, hej, nikdy nie pod 20 dní na to, aby sa zdvojnásobila nejaká tá suma. Čiže uvidíme, že či nám to potrvá 100 dní alebo menej. Zatiaľ si myslím, že by bolo úplne vynikajúce a ja som to aj spomínal, neviem už kedy, ale proste som to spomínal, že by to, že keby vyzeralo to tak, aby sme zažili práve túto vec, ktorá sa uskutočnila v roku 2017, kedy sme mali takúto vyššie mesačnú konsolidáciu. Kedy sme postupne, postupne išli nižšie a nižšie a potom sa potom prišiel ten nový nádych Bitcoinu, kedy prakticky tým, že spomalil ten market, brutálne spomalil ten market, tak IMIK sa mohli chytiť a prakticky vtedy Bitcoin sa začal odrážať od na Weekly Charte od 21 jednotky, hej, tej moving average. Čiže môžete si všimnúť, že 21 jednotka weekly uh, moving average je zatiaľ teda na hodnote 36 tisíc dolárov. Čiže ak by prišlo také obrovské spomalenie marketu, uh, tým pádom by sa tá IMEI ťahala vyššie a vyššie a možno keby to už bolo na nejaké 45 tisíc, že by sme sa dotkli pomaly takto, išli smerom dole a dotkli sa tej 20 jednotky, možno by to bolo z dlhodobého hľadiska len a len lepšie. Čiže vynikajúce dáta, uh, ktoré nám naznačujú to, že aby a, aspoň na aký timeframe by sme sa mali a mohli pozerať na to, že kedy sa teda dostaneme na dvojnásobnú hodnotu toho, alebo kedy by dokázal Bitcoin ísť na dvojnásobnú hodnotu. Dobre, čo sa týka pozitívnych správ, tak tu máme inštitúcie, o ktorých ja stále rozprávam. Proste inštitúcie nakupujú ten daný dip a rozpráva o tom Mike Novogradz a ja o tom rozprávam tiež už ako papagaj. Proste toto sú šance pre všetkých z vás nie predávať Bitcoin, ale práve nakupovať Bitcoin. Netreba panikári. Keď lezie market smerom dole, treba mať prich stane peniaze a postupne po percentách si začať skupovať market skrz toho, že takto zarobíte peniaze práve tými danými pádmi. Nie to, že budete predávať v mínuse a Mike Novograd s veľkým kľudom rozpráva o víkende, čo sa prakticky stalo, to je presne ten článok, ktorý som vám nestihol v livestreame ukázať. Čiže vynikajúca veľmi pohodová vec, takisto aj veľká obrovská spoločnosť, investičná spoločnosť Najdik, tí sa rozhodli, že vydajú takéto takýto announcement of announcement, už mi to pripadá ako keby boli Justin Sana, alebo ako keby si zobrali rádu od Justina Sana s tým, že o niekoľko týždňov, alebo teda do týždňa by mali prísť úplne, že vynikajúce bombastické správy, ktoré zmenia úplne celý chod tejto spoločnosti. Nevieme, že o čo sa má jednať, vieme, že investujú celkovo do Bitcoinu, majú veľký záujem o Bitcoin a takisto aj rôzne veľké obrovské spoločnosti. A ja som o tom informoval, investovali práve do tejto spoločnosti, ktorá vyzbrala dve. 100 miliónov od takýchto obrovských fondov, alebo teda spoločnosti Morgan Stanley, New York Live, Mass Mutual, Soros Investment a tak ďalej a tak ďalej. Čiže inve, správa od prichádzajúcej správe, čiže uvidíme, zatiaľ to vôbec nepohlo marketom, som zvedavý, že za akou správou prídu. Takisto pozitívne správy z podcastu, kde Visa CEO sa rozhodol povedať, že áno, možno sme spravili chybu ohľadom kryptomien, možno sme mali vstúpiť do tohto sektoru trošička, trošička, skôr, ale proste, že teraz je to už úplne ináč, to vyzerá ten daný market a on nevie s určitosťou povedať, že či zažijeme nejaké extrémny mainstream alebo teda, že či extrémne úspejú kryptomeny alebo nie, ale vie určite s určitosťou povedať to, že oni sa nevyhnú práve tomu danému marketu, čiže aj Visa, aj Mastercard sú veľmi pozitívne naladení, čo sa týka krypto mien a tu je ďalšia fakt, že postupná adopcia tých kryptomien, hej, alebo nášho sektoru, keďže aj takéto obrovské spoločnosti začnú využívať tú formu kryptomien, alebo teda kryptopladieb. Dobre, Gemini, tí celkovo už majú vo svojom custody servise 20 miliard dolárov, čiže vidno, že aj Gemini, takisto aj Coinbase Pro, alebo teda Coinbase, takisto aj Robinhood dokonca, PayPal, tieto všetky spoločnosti nám zná a ukazujú to, že ten rast kryptomien a záujem o kryptomeny je veľký. Tieto fondy, alebo to, že koľko peňazí oni majú pod správou, tieto veci len a len narastajú. Zatiaľ tu už vôbec žiadne zastavenie marketu ani úbytok nie je. Zatiaľ, či tá cena bitcoinu je manipulovaná, no možno je už príliš veľká panika alebo neistota z tradičného marketu práve teraz v tejto danej chvíli. Možno práve preto to nerastie. Takisto tu máme aj stimulček, ktorý fakt, že ja som veľmi zvedavý, že ako to dopadne. Neviem, kedy by mal prísť, ale dúfam, že uvidíme veľký nápor toho, že ľudia začnú ukladať peniaze a presne aj Forbes tu na o tom popisuje, že predpokladajú, že časť týchto peniazí určite pôjde do Bitcoinu. Takisto tu máme šialenstvo od, um, od politika jedného z Holandska. Ten si dal určite, viete, Laser na svoj billboard. Neviem, čo si mám o to mysleť, ale dobre, je to teda... Dajme tomu, že pozitívna správa. Dobre, poďme teda na trošička iné správy, aby toto video nebolo až príliš dlhé. ITER je, ako viete, stále tam bojuje komunita, alebo teda stále tam bojujú developeri s minermi. Minery prišli s tým, že dali nový proposal, alebo teda nový návrh EIP 3368, ktorý prakticky má poukazovať na to, a tu nás som vyťahol taký celkom pekný blok, ktorý má poukazovať na to, že ak chcú vyriešiť problém ohľadom EIP 1 559, tak by mali predstaviť práve túto implementáciu, ktorá by mala zvýšiť odmenu za bloky. Čiže teraz za každý, za každý, za každý, za každý jeden vyťažený blok minery dostanú 2 ITRE a týmto, to, touto novou implementáciou by mali dostávať 3 ITRE s tým, že v priebehu 24 mesiacov by sa to tá odmena mala stiahnuť na 1 čiže Neviem, ako to mám brať, proste Ether Minery sa snažia zarobiť čo najviac peniazy. Ja ho úplne chápem, že chcú proste zarobiť čo najviac peniazy, ale musia si uvedomiť, že musia nájsť nejakú spoločnú cestu. Celkovo um, toto veľmi nezažíva veľkú podporu um, v, v komunite, dokonca ani pri mineroch, čiže som zvedavý, že ako táto implementácia do, um, dopadne a že či dostane veľkú podporu. Zatiaľ to je návrh len niektorých minerov, ale nemá to fakt, že veľkú podporu, čo sa týka komunity. Aspoň teda zatiaľ. Minery majú aj iné problémy. Nvidia, ako viete, tak vydala nové grafické karty alebo novšie grafické karty a tým prakticky zablokovala prístup, aby sa s tými grafickými kartami minovalo. Čiže, ale vydali takýto nový update, kde nedopatrením tento nový update odblokoval práve ten ban, ktorý mali na krypto mining. Nvidia, nechápem, prečo ide tým daným smerom, že minery sú zlí a proste tieto grafické karty majú slúžiť hlavne teda pre našich gamerov a proste majú profit, čo riešia, proste nech, vyrábajú proste viac grafik a hotovo. Dobre, ďalšie pozitívne správy prichádzajú, čo sa týka e od Krakenu. Kraken ten informoval o tom, že ETH 2.0, že už majú uzamknutých vyše pol milióna eth v tom ETH 2.0, čiže ako som hovoril ja zatiaľ čo sa týka eth vôbec nemám stres, že by neúspel ale treba si tam dávať bachaj tá vojna tomu určite nepomáha aby cena eth išla smerom hore Elon Musk sa rozhodol, že bude predávať svoj tweet, niekto mu ponúkol 69 miliónov dolárov za jeho nft ten povedal, že chce 42 miliónov Dogecoinu, to by vypampovalo brutálne cenu, ale vidno, že troluje skrz toho, že potom napísal, že radšej nebude predávať a zmenil názor a nebude predávať to dané NFT. Podľa mňa to má niečo spoločné aj s SEC. Možno fakt, že už toho príliš veľa vecí tam rieši a nie je to príliš pozitívne, aspoň čo sa týka um, jeho vzťahu medzi SEC a Elonom Muskom. Čiže uvidíme, že ako to dopadne. A vynikajúca správa prichádza pre Litecoin implementácia Mimble Wimble kódu um, sa finalizuje alebo teda je v úspešnom konci s tým, že ešte nie je implementované. Ešte potrebuje prejsť niektorý, niekoľkými niekoľkými updatemami, potrebuje byť potom daná minerom a node operátorom, ale sú na dobrej ceste. Čiže ja som veľmi zvedavý, ako to dopadne. Čiže toto boli dnešné správy. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. My sa vidíme ešte v dnes večer určite v nejakom videu. Ak teda prídu nejaké správy, alebo vyzerá to tak, že market sa prakticky rozbehne. Čiže uvidíme, že čo nám prinesie ešte večer tento market. Vidíme sa v dnešnom večernom videu. Čiautė.